máme tu tajný odkaz, ktorý vložím do krabice s ultra mega tajným obsahom. Niečo tam je. Čo to je? Nikto nevie. Zapečať to, pán Diabelko. Musím ja? Krabica je zapečatená, aby bolo jasné, že sme to boli my dvaja. Tak tu nakreslím sám seba. Čukujko zo svetožiarov. Nakreslím aj diabla. Taký rohatý, škaredý, nahnevaný ujo. Indícia číslo 1, pretože som stále nepovedal, kde sme. Takže Starohradská dolina pri skale. Začíname googliť. Urbariát, Nezbudská lúčka, Národný park Malá Fatra. To je silná indícia. Chata pod Suchým, železničná stanica, Nezbudská lúčka. A tu je priamo napísané, že kam ideme, ale... Ukaž. Tu je... No, dobre, dobre. Ideme správne, no. Takže... Máte indiciu číslo 1, ešte ich viacej príde, začnite googliť. Pokračujeme. Ideme, ne? Alebo čo? Ideme sa vytrepať tadiaľ to hore. Pekne, kopcom, cez ruiny starých hradeb. Nájdeme možno nejaký krásny opálený kameň, keďže ten hrad vyhorel. No. Alebo pojedeme ďalej po chodníku ako trápni turisti. Si myslím, že by sme to mohli risknúť. Priamo ku týmto hradbám. Nie som trapný turista. Tak poďme. To je ten opálený lesklý kameň. Vyzerá ako sklo vyliaté na šuter. Na hradbách by toho mohlo byť viacej. Indícia číslo 2. Hrad sa nachádza nad Domašínskym meandrom, čo by mal byť akože polostrov, akurát že vytvorený riekou, ktorá okolo neho tečie. A myslím, že tá rieka je jasná, keďže sa nachádzame pri Žiline. Náš tajný poklad bude zakopaný presne na tomto mieste. Ukáž, diablo, kde to bude zakopané. Za ním. Oným známym neznámym miestom je kopka v hlavnej vežičke, do ktorej by som sa odporúčal dostať bezpečnou cestou, pekne po rebríku, presne tak, ako vám to práve predviedlo toto decko nepodarené. Ak by niekto chcel, tak môže potešiť svoje oko výhľadom skrz niečo, čo kedysi bolo okno na okolitú krajinku, ktorá je v skutku úchvatná. No nepozri sa. Následne stačí prejsť po jedinej cestičke celkom dozadu. Toto trvá, poďme, rýchlejšie kráčam. Kde v tmavej diere sedí strážca pokladu, ktorý s mierne vykuleným pohľadom hulí ubalené cigy a tvári sa pri tom, ako keby mu aj chutili. Nehul, pôjdeš makať, tu máš krumpáčik. Kontrolujeme, či pán Diabelko maká, alebo hulí zase. Makáš. Jo. Všetko vidím. Tak, dielo dokonané. Zapotili sme sa obidvaja. Nepodarilo sa nám síce vykopať dieru, ale spravili sme tam tú ľa. Mohylu. Pod ňou to je zakopané. A kto chce nájsť tajný poklad, nech si to odkope. Bacha, vyzerá to ako feťácké rúpie,
takže kto vie, či tam náhodou niekto nenacíka alebo nenakaká. Žiaľ, to je realita dnešných dní. Tento hrad sa začína na písmeno S, to je indícia číslo 3. A bolo by to bývalo všetko, keby... Ideme, diabo. Tam bol hore taký ujko, čo sa tam motal pred nami a bol tam ešte stále podozrivo aj za nami a fotil si to tam. Ja mám taký silný dojem, že ona si vie, že sme tam prišli s bedničkou a odišli bez. Ja nepotrebujem, aby niekto hneď za 3 minúty to tam vykopal. Takže my asi to tam pôjdeme skontrolovať a možno to dáme niekam inám, nie? Dáme to inám. To bude najrozumnejšie, dobre. Tak poďme. Nie, že by sa mi tam chcelo. A už som naspäť pod naším hrozne neznámym hradom. A našli sme iné, úplne fajné miestečko, kde sa to dá zakopať. Si všímajte toto pozadie za mnou. Možno je to pre niekoho z vás a pre niekoho z vás povedomé. A tuto ľa. Pán Diabelko zakopáva poklad. Moja dcera ho diriguje. Je to ženská. Dávaj, poriadne! Rýchlejšie! Hlbšie! Makať! Na pánske pôjdeš potom hneď. Vôbec to ani nevidno. Ešte ocikať a je to. Dávaj, páč. Dá. Sú tam dva šutre poznávacie. Ja si myslím, že to bol zaujímavý výlet. Ten, kto chce ísť v našich stopách, pôjde v našich stopách a možno nájde odmenu, pokiaľ nebude tým druhým, čo ju našiel, pretože odmena je len jedna, všetci ostatní môžu plakať. Takže ja sa s vami lúčim. Pán Diabelko vám dačo povie. Čo keď to nájde niekto úplne cudzí? Jak cudzí? No niekto, kto video nevidel. Niekto náhodný. No je tam ten tajný odkaz. Až na to, že som trošku zafailoval, že som tam nedal, že napíš na YouTube lomítko Božský boh, že si to našiel. Hľa, kniha návštev. Nechali sme tam v tejto knižke, ktorá je úplne plná, odkaz na poslednej strane z týchto papierov, že niekde sme tu zakopali poklad, diabola Božský boh, odkaz na YouTube a ten, kto ho nájde, tak vám dúfam prezradí, čo to bolo. Čaute. Choď, choď, neboj sa. Keď sa zabiješ, tak to nevadí. Na deťoch je najlepšia aj tak len ich výroba. Skoč! Diabol, skoč! Ja si myslím, že to bol... Ticho! Ja si myslím... Hlavne nemyslíš. No veď.